Ahoj, v tomto videu pre lenivých trénerov ťa naučím v 3 krokoch takéto tu domáce odloženie bez toho, aby sa zbláznil ty alebo aby sa zbláznil tvoj pes. Prečo to potrebuješ? No pretože ti to úplne zmení život. Využiješ to snáď všade, využiješ to, keď sa ti pes motá pod nohy, využiješ to, keď máš návštevu, využiješ to, keď stoluješ, využiješ to, keď si v reštaurácii, využiješ to, keď si v kúpalisku alebo teda pri jazere, využiješ to na dovolenke, proste je to cvik, ktorý ja osobne využívam asi úplne všade. Čo sa v tomto videu nedozvieš, je ako naučiť to krásne súťažné odloženie, 10-minútové, kde ten pes s oboma lakťami musí ležať na zemi nehybne 10 minút a najlepšie sa pozerať len pred seba, áno. Toto nebude v tomto videu. Ďalšia vec, čo sa v tomto videu nenaučíš, je to klasické odloženie na mieste v lahu, pretože keď ja dám povel psovi lahni, tak chcem, aby v tej polohe láhni zostal stále celý čas, až kým ho neuvoľním. Za prvé ten pes, keď tam bude ležať 20 minút, tak sa mi na to vykašle. A za druhé je to proste prasárna od psa chcieť, aby niekde ležal 20 minút a nehýbal sa pri tom. Takže čo tento cvik je? Tento cvik je o tom, že pes mi vydrží vo vymedzenom priestore neobmedzený čas v hociakej polohe, akú chce ten pes zaujať. Či to je stoj, alebo je to láh, alebo je to set. Pes sa kľudne môže otočiť, pes si môže urobiť polohu, ktorá mu je príjemná. Prečo to tak robím? Okrem toho, že je to pre mňa absolútne dokonalé na tréning sebakontroly psa, ktorý ja pri malinách proste potrebujem, tak to robím takýmto spôsobom preto, aby som jednak uľahčila sebe v živote, pretože keď sa mi pes bude stále motať pod nohy, ja sa ho budem furt dotýkať, ja budem stále nervózna, budem ho stále odsúvať, potom už na ňo začnem kričať a podobne, takže uľahčí to život mne, uľahčí to život psovi, pretože tým pádom ja na ňo nemusím byť nervózna, keď mi leze na nervy. A áno, psi lezú na nervy. Ja so psami veľmi veľa závodím, veľmi veľa s nimi cestujem po celom svete. Či už cestujeme po hoteloch, či už spíme v karavane, alebo spíme pod stanom. A ja mám rada psy, ktoré zostávajú slobodnejšie pri tréningu a ktoré rozumejú, čo od nich chcem. A príde mi, že toto odloženie je taký pomer, proste cena výkon. Hej? Je to niečo, čo uľahčí mne, a je to niečo, čo nejak nevadí psovi. Ak ťa napadla otázka, prečo proste nepoužijem prepravku alebo prečo nedám psa do kotca, je to preto, že pri mojom životnom štýle by bol ten pes v prepravke prakticky celý deň, čo mne sa vôbec nepáči. A druhá vec je, keď ho dám do prepravky alebo do kotca, nič sa mi tam nenaučí. Hej, ten pes sa nijak neobohatí tým, že ja ho dám do klietky alebo do prepravky. Do prepravky alebo do kotca. Takýmto spôsobom ja vlastne môžem trénovať psa, učiť ho pravidlá života v mojej domácnosti bez toho, aby som si tak nejak pocitovo myslela, že trénujem, hej, a bez toho, aby ma to nejako zaťažovalo. Čo si myslím, že má zase veľmi veľkú výhodu v tom, že tréning psa je proste o mesiacoch, tréning psa je proste o rokoch. Tréning psa není o tom, že ja ho na hodinu týždenne zoberiem niekam a budem s ním trénovať. Tréning psa je o tomto, o živote. A ja ťa na tomto kanáli budem učiť to, ako fungujem ja so svojimi psami a prečo mi to takto vyhovuje. Dobre, poďme na to. V prvom kroku budeš potrebovať pelech, psa a nejaké pamlsky. Ja trénujem za granule. Dôvod, prečo trénujem za granule, je absolútne jednoduchý. Keď chceš psa naučiť žiť s tebou v domácnosti, musíš trénovať život v domácnosti. A život v domácnosti není o jednom nejakom separovanom cviku. Život v domácnosti je o rannom budičku, o obúvaní, o vyzliekaní, o prechode cez dvere, o odložení, o motaní sa pod nohy, od nastupovaní do auta a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A keďže ja trénujem psy ako žiť so mnou v normálnej domácnosti, tak sa dá povedať, že to sa trénuje viac menej neustále a keby som mala
tie mlsky odpočítať od tej dávky potom nakrmenie toho psa večer, alebo teda koľkokrát potrebujem, tak ten pes už nemá čo dostať jesť a ja som do ňoho spala celý deň len sladkosti. Takže toto je pre mňa výhodné, pretože reálny život sa trénuje v reálnom živote. Reálny život netrénuješ na cvičáku. Čo sa použitia pelechov týka, v prvom kroku je veľmi dobre zvoliť nejaký vyvýšený pelech. Potrebuješ niečo, čo je ľahko odlišiteľné od okolitého prostredia. Pes to ľahšie pochopí a je pre ňoho ľahšie potom to vyhradené miesto rešpektovať. Keď sa pozrieš, tento pelech už je síce oddelený od prostredia, ale už ten pes už nemá tú hranicu takú čistú, ako ten pes. Áno? Ten pes, a dobre, ona je profík v danom cviku, takže ona vie, čo sa od nej chce, ale už si môže dať nohy nabok z toho pelechu, takže už to kritérium není také čisté. Zatiaľ, čo u mladého psa ty potrebuješ čisté kritérium, takže potrebuješ vyvýšený pelech, aby ten pes vedel, že musí mať všetky 4 nohy na tom pelechu. Ešte jedna vec. Ja nehovorím, že toto je zle. Na to, čo ja potrebujem, na to, aké mám ja kritéria, toto není dramatické. Ona je staršia súčka, ona má 4 roky a ten povel ovláda, proste keď ju uprostred noci zobudím a hodím ju na ten pelech, tak vie, čo to znamená a zostane mi na ňom do rána. Zatiaľ, čo Malina je mladá a besná a bude skúšať a testovať moje hranice a tým pádom vlastne, keď jej dovolím robiť toto, tak sme skončili. Ďalšou výhodou a obrovským využitím tohto cviku je, keď máte psa, jak je ona, ktorý je všade, vo všetkom asistuje, vyskakuje na ľudí, vyskakuje na kuchynskú linku, strašne rýchlo sa pohybuje, nevie sa pohybovať krokom po baráku. Proste zviera, ktoré nevie čo so sebou, tak ja som to vyriešila tak, že v každej miestnosti môjho domu, pretože ja chcem, aby žili moje psy so mnou doma, ja využívam prepravky len na to, aby sa pes v nich vyspal. Viete, jak sa odporúča, že každá miestnosť tvojej domácnosti má mať nejaký špeciálny proste účel a nemáš si to miešať, lebo organizmus ti na to reaguje, blá, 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 hej, že v spálni sa spí, nepozerá sa telka, v kuchyni sa varí, v pracovni sa pracuje, v obývačke sa sedí a relaxuje alebo čítajú knihy, tak takto isto to mám aj ja. Proste môj pes vie, že keď ho dám do prepravky, tak buď sa teda niekam presúvame, že to je v aute, alebo je to vtedy, keď chcem od neho, aby spal. Preto vlastne pri nej som si vyrobila systém tak, keďže ja mám 4 psy a ona stále niekomu skáče po hlave a stále od niekoho niečo chce a stále otravuje. A ja potrebujem, aby všetci moji psi boli úplne v poho a neboli stále roztatárení len nejakou malou blbinou. Tak vlastne v každej miestnosti svojho bytu mám niekde nejaký pelech alebo deku alebo niečo, kde ona vlastne sa zdržuje v rámci bežného dňa, tak aby nikomu nezasahovala do jeho osobného priestoru, aby nikoho neotravovala. A popri tom všetkom samozrejme si trénuje obrovskú sebakontrolu, ktorú ona potrebuje ako sol. Proste tento pes je presne ten pes, ktorý bez sebakontroly a bez tréningu sebakontroly neskončí dobre. Tento istý cvik využívam v noci, mám to naučené všetky psy. Teraz momentálne ho využívam len s ňou. Ja mám v spálni všetky psy na voľno a mám tam jednu sedačku, ktorá je vyslovene určená len pre psy, keďže ja nemám úplne malé psy, tak je to sedačka, kam vlastne ja ju večer pred spaním dám a ona vie, že celú noc nebude mi behať po byte, nebude mi naháňať mačky, nebude mi chodiť vyžierať mačacie misky, nebude sa vrteť, proste bude na tej sedačke spať až do rána, až kým ja sa nezabudím, kým mi nezazvoní budík a až kým jej nepoviem, že niekam ideme. OK. Chcela by som sa ospravedlniť za tú podlahu, ale toto je psia telocvičňa. Tu sa trénuje od rána od 7:30 do večera do 9:00 každý deň. Je to fyzioterapeutická telocvičňa a tie videá, ktoré nahrávam väčšinou počas pauzy alebo prestávky alebo tak. Takže smola.
Ak si videl moje predchádzajúce video o odsúvaní alebo o stávaní psa na target, tak vieš, že prvým krokom musí byť predstavenie pelechu psovi. Pre psa, ktorý nikdy nič takého netrénoval, ten pelech ako taký neznamená nič. Vôbec nevie, že by sa mu mal venovať a my potrebujeme vlastne psovi ukázať, že pelech je niečo, čomu sa oplatí venovať. Že jeho pozornosť sa mu oplatí voči tomu pelechu nasmerovať a že sa mu oplatí nás vnímať, čo ho vlastne v súvislosti s tým pelechom učím. Takže v prvom kroku vytváram vzťah psa k pelechu. Máme dve cesty, ako to trénovať. Máme rýchlu cestu a máme pomalšiu cestu. Rýchla cesta je, že mám pelech pri stole, kde pracujem a trénujem to tam. Úplne rovnako, ale tým, že to trénujem intenzívne a trénujem to veľa, tak ten progres toho psa je veľmi rýchly. Druhá cesta je teda pomalšia, kde ja si ten cvik rozložím a budem ho trénovať, ja neviem, 5 krát denne, 5 minút. Áno? Tým pádom potrebujem na každý ten krok 2-3 dní, aby som videl nejaké zlepšenie. Ono v podstate aj prvá, aj druhá je úplne rovnaká, len teda záleží na intenzite, ako to človek trénuje. Ja potom postnem video, kde som to učila konkrétne toto štenia, keď ešte nemalo 4 mesiace a keď sme s tým začínali, to bolo tréningové video pre klienta a tam je vidno, ako trénujem tú zrýchlenú cestu. Takže celé je to proste o tom, že máte v ruke granule, pôjdete okolo pelechu, ktorý pes nepozná a hodíte na pelech žrádlo. Nechcete od psa, aby tam ostával nič, len nech zje to žrádlo a odídete preč. Keď budeš toto robiť 3-krát denne, tvoj pes vždy, keď pocíti nejakú formu nudy alebo hladu, začne sám chodiť na pelech, zisťovať, či tam náhodou ešte niečo z predchádzajúceho zážitku. Z predchádzajúceho zážitku nezostalo. Ja ju musím odtiaľ odvolávať, lebo ona už vie, že čo to je. Poď. Takže zase, idem okolo pelechu, mám nejaké mlsky, hodím do pelechu. Úplne obrazne povedané, ten pes sa tým naučí, že má čarovný pelech, na ktorom sa objavujú pamlsky. Stále necítim potrebu používať povel. Ako náhle používate povel, tak psa musíte potom aj naučiť, že povel sa ukončuje. To znamená, nepoužívam povel. Nemetiem psa povelom, iba hádžem pamlsky psovi na pelech. Na tomto videu je ten istý psík, keď mala Malina asi 4 mesiace cca. Je to zrýchlená verzia. Vedľa mám pracovný stôl, pracujem tam a popri práci proste z času na čas hodím pamlsky na pelech. Po 1-2 dňoch pri intenzívnej verzii kľudne ešte v ten deň vám pes začne na ten pelech chodiť sám a nebudete ho vedieť odtiaľ dostať dolu. A vtedy je ideálny čas cvičiť krok číslo 2. Takže na tomto videu je zrýchlená verzia. Je to v podstate ešte ten istý deň. Je to prvý deň, kedy sa začal pelech učiť cvičiť. Vidíte tam, že ju raz za čas, lebo to video je celkom dlhé, má nejaké 4 minúty, takže si to tak nejak, akože predstavte, proste jej tam raz za čas niečo hodím a už je na nej krásne vidno, že už z toho pelechu ona vôbec neodchádza. Odhodím psovi pamlsok mimo pelechu a počkám, až sa mi vráti na pelech a tam mu hodím plnú hrst pamlskov. Ja sa ospravedlňujem, že používam slovo pamlsok, ale teda neviem úplne. Mám to zaužívané a môj jazyk nepoužíva výraz mlsky. 1 granula von
Počkám si, až sa mi pes vráti na pelech. 1 000 000 granulí na pelech. Jedna granula von. Počkám, až sa mi vráti na pelech. 1 000 000 granulí na pelech. Súčasťou kroku číslo 2, teda chodenie na pelech bez povelu, automaticky je to, že keď je pes takto na pelechu, budem mu dohadzovať na pelech granule. Ten pelech sa stane synonymom krmičky. Výborne. Tu si videl krásne rozhodovanie psa, čo má robiť. Rozhodla sa teda navštíviť pelech. Ako náhle urobila to rozhodnutie, tak ja ju krmím. Krmím, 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 krmím. Počas toho, ako psovi hádžete na pelech žrádlo, sa môžete začať pohybovať. Ten pes, keďže stále očakáva krmivo, tak nemá tendencie z toho pelechu odchádzať, pretože sa venuje tomu. A keď sa pozrete, tak ja už som od nej 4-5 metrov. Hopla, soráč. Ja som od nej už 4-5 metrov a ona sa nepokúsi proste z toho pelechu zliesť. A to isté sa stane aj vášmu psovi. V treťom kroku budem pridávať povel, ale nebudem ho pridávať len tak nejako halabala, jak sa mi zachce. Budem potrebovať obojok a vodítko. Mali? Budem potrebovať obojok a vodítko. A zahrám si so psom jednu takú hru. Hej, som v štádiu, že keď pes zbadá pelech, sám tam ide a neviem ho odtiaľ potom dostať. Držím si ho na vodítku, nerobím nič. Zoberiem si 1 000 000 pamlskov, hodím ich do pelechu, psa držím a pridám povel miesto, alebo akýkoľvek povel, ktorý momentálne chceš spraviť. Voľno. Pamätaj, keď začneš používať povel, musíš používať uvoľňovací povel. To je proste pravidlo, ja na ňo spravím video. Ak chceš povelovať, musíš sa naučiť psa z povelu uvoľniť. Takže, ešte raz, pes je na voľno, držím ho na vodítku, hodím na pelech pamlsky, miesto. A týmto spôsobom sme teraz naučili psa krásne chodiť na miesto. K tomu, aby sme čo najľahšie naučili toho psa na tom pelechu zostávať, využijeme už krok číslo 2 a síce, že ten pes pozná, že ja sa môžem pohybovať po celej miestnosti, ale ten prídel tých granulí bude na tom pelechu. Miesto. A hýbem sa po miestnosti a krmím. Ako náhle prestanem krmiť, je možné, že pes zlezie z toho pelechu a príde smerom ku mne. Ale ja urobím to, že chytím vodítko, nešahám na psa, nenaháňam ho, chytím to vodítko a poviem mu miesto. A keď je tam, tak budem krmiť. Prestanem krmiť a čakám. Keď pes zleze, keď pes odtiaľ zleze, ja to nemám ako ukazovať, lebo ona pravdepodobne už nezleze, áno. Keď prestanem krmiť, pes pravdepodobne zleze. Zoberiem si vodítko, miesto. To je ono. Sme na mieste, ešte stále krmím.
miesto. Prestanem krmiť a pes robí rozhodnutia. Keď sa rozhodne na tom pelechu zostať, výborne, miesto. A vždycky, keď mu poviem miesto, tak mu hodím granulu. Miesto, hodím granulu. Pes mi zleze. Sám. Miesto. Ale je ono. A hodím granulu. Miesto, hodím granulu. Zase si predstavíme, pes mi zleze. Poď. Miesto. Zase si predstavím, pes mi zleze. Miesto. Super. A hodím granulu. Ten pes už čaká, že poviem miesto a dám granulu. Odstúpim krok dozadu. Miesto a dám granulu. Miesto a dám granulu. Odmeňujem správne rozhodnutie toho psa zostať na mieste. Budem prizvukovať a ešte to zopakujem posledný krát. Keď začnem používať povel, musím psa z pelechu odvolať. To znamená, ja používam voľno. Poslednou časťou kroku číslo 3 je predĺžovať čas, kedy ten pes musí zostať vlastne na tom pelechu. Nepredĺžujem to tak, že ledva mi tam vydrží 2 sekundy, ja mu hneď dám 5 minút, ale predĺžujem to tak, že mi tam vydrží, 2 sekundy, poviem mu miesto a dám granulu. Vydrží mi tam 5 sekúnd, poviem mu miesto a dám granulu. Keď už mám akú takú zotrvačnosť, tak sa začnem aktívne pohybovať. Už sa pohybujem, už idem od psa. Ten pes už ten obraz pozná z kroku číslo 2, že nemusím sedieť pri ňom tam, aby tam zostal. Asi ste si všimli, že nepoužívam okrem granuly žiadnu inú formu odmeny. Proste nemotám psovi hlavu. Super. Pes urobil zlé rozhodnutie, zliezol z pelechu dolu. Ja som počkala, kým sa opraví, či na to príde a opravil sa. Nemotám psovi hlavu nejakou sociálnou odmenou, nepotrebujem mu rozprávať o tom, že bol úplne šikovný a že bol najdokonalejší na svete, pretože keď mu tam dám tie granule, tak on vie, že bol šikovný a že je to tak v poriadku. Odloženie je statický cvik, ja do toho nepotrebujem motať absolútne žiadne emócie. Cvik zostáva úplne jednoduchý, pre psa jednoducho pochopiteľný. Idem na ten pelech, na povel miesto a zostanem tam, až kým mi nedajú voľno a nepotrebujem k tomu žiadne emócie, hladkanie alebo tak. Môj tip, ako túto hru posunieš ešte na iný level je, že na pelech dáš nejaký starý uterák alebo deku, alebo použiješ tie veľké huňaté peleky, ktoré sa používajú dneska a tým, že vlastne budeš tú hru zoznamovania s tým pelechom robiť na niečom, do čoho ti tie granule pozapadávajú, aby to nemal len tak, že vidím očami a zjem to. Keď použiješ deku, pes musí aktívne čuchať, čím ho to vlastne celá tá práca ukludňuje a nerozrušuje. Takže je to absolútne dokonalé cvičko. Okrem ukludňovania, čuchanie znižuje energiu psa. Áno, keď pes používa nos, používa aj mozog zároveň, takže psa to dokonale vybije. Pre viac návodov a pre viac typov daj follow. Tvorím ten obsah na základe toho, čo odo mňa kto chce v reálnom živote, takže možno si v tom niečo nájdeš aj ty, aj keď teda primárne pracujem s takýmito neplechami, ale tie veci sú použiteľné úplne pre každého.